Dnes vám predstavím firmu, ktorej cieľom je neľahká a zodpovedná služba. Rozhodli sa pomáhať ľuďom kvalitnejšie žiť, a to teraz doslovne, pretože ide o ľudské zdravie. Odborný tím, špičkovo technologicky vybavené a komfortné prostredie a ľudský prístup sú piliermi, ktoré ich zaraďujú medzi popredné spoločnosti v ich segmente na Slovensku. Pozrite si biznis a dozviete sa viac. Pekný večer. Mojím hosťom je dnes večer Petra Senešiová, oftalmologička súkromnej očnej kliniky iClinic. Vítajte, pekný večer. Pekný večer. Ako aj na začiatok som pripomenula, máme síce tému o biznise, ale tak troška inak, pretože ide o ľudské zdravie, ako sme si povedali. O to najdôležitejšie, o taký veľmi zložitý orgán, ľudské oko. Povieme si určite o tom troška aj viacej. Keď si človek laik začne pátrať o oftalmológii na Slovensku, tak nájde zaujímavé informácie ešte z čias Rakúsko-uhorskej monarchie, keď v roku 1913 bola postavená Uhorská kráľovská, neskôr štátna očná nemocnica. Povedzme si trošku viacej teda o tejto histórii u nás na Slovensku, možno aj viac zo sveta. Máte pravdu s tou históriou v Československu bývalom, ale samotná história oftalmológie siaha ešte oveľa ďalej, dokonca do starovekého Egypta, kde bolo na malbách nájdené prvé očné operácie, teraz z operácií teda šedého zákalu. Neskôr nasledovala v 5. storočí India, no a potom samozrejme moslimské krajiny. Na Slovensku bolo prvé očné oddelenie, ako ste vraveli, už predtým v Žiline, postupne vznikali všade inde na Slovensku a ten najväčší rozvoj nastal aj po revolúcii, kedy začali vznikať prvé súkromné očné kliniky, ktorých máme na Slovensku momentálne vyše 20. A začal takisto aj rozvoj operačných techník, technického vybavenia, ktorý pokračuje až dodnes. Keby sme si možno porovnali tie metódy, ktoré sa používali vtedy a teraz, asi sú určite neporovnateľné. To je obrovský rozdiel. Vtedy úplne stačilo, že človek nie je slepý, niečo vidí, rozoznáva tmu, svetlo. Momentálne tie nároky sú oveľa vyššie. A tie štandardy aj technológie určite vyspelejšie. Áno. O Slovensku sa dlhodobo hovorí, okrem teda iných segmentov, aj v lekárstve, že máme špičkových odborníkov, ktorí teda neraz odchádzajú do zahraničia kvôli rôznym dôvodom. Špičkovú techniku a relatívne nízke ceny, kvôli čomu zase prichádzajú aj k nám na operácie ľudia zo zahraničia. Aká je realita z vašej praxe v tomto segmente? Musím s vami absolútne súhlasiť, pretože to vzdelanie našich odborníkov a skúseností sú naozaj porovnateľné so zahraničím. A v dnešnej dobe takisto aj vybavenie. Či už sú to súkromné kliniky, veľakrát aj štátne nemocnice, tak je to špičkové vybavenie, ktoré zodpovedá svetovej úrovni. Avšak trošičku inak je to ešte vnímané našim pacientom. Kým v zahraničí je bežné a normálne, že človek si za zdravotnú starostlivosť pripláca, takisto za vyšetrenia u nás stále s tým ľudia majú problém. Tvrdia, čo na jednej strane áno, majú pravdu, že platíme si zdravotné poistenie, na druhej strane chcú štandard alebo nadštandard a bez príplatku. Toto si myslím, že je dosť najväčší problém. Trošičku problém je aj niektoré prístupe k farmakoterapii. Stále nie všetky lieky, ktoré sú prístupné v zahraničí, sú prístupné aj u nás. Ale čo sa týka samotného vybavenia, možnosti operácií, možnosti diagnostiky, tak sú také isté ako vo svete. Nemáme sa za čo hanbiť. V tomto určite nie. Sice tie naše nemocnice nevyzerajú tak krásne ako vo svete, ale čo sa týka už toho, čo vám ponúknú, tak určite je to tá istá úroveň. Je to porovnateľné. Odborný tím, špičkovo technologicky vybavené a komfortné prostredie a ľudský prístup. To sú také tie vaše piliere, ktoré si človek, ktorý si aj pozrie vašu stránku, u vás dokáže nájsť. A aj vďaka tomu sa zaraďuje medzi popredné spoločnosti na Slovensku. Tak ma trochu viac teraz zaujíma vznik vôbec vašej kliniky. V ktorom roku, prečo, kto ju založil, ako to vzniklo? Klinika, kde pracujem, vznikla v roku 2008. Pôvodne robila len refrakčné operácie, teda operácie laserom a pracovali tam dvaja lekári. Robilo sa primárne, začínalo sa 20, potom neskôr 40 operácií mesačne. Momentálne sme už oveľa väčší tím, pracujeme v zložení 6 lekárov, no a mesačne vieme urobiť viac než 100 operácií. Rozšírili sme svoje služby už aj na ambulantnú činnosť, celkovú diagnostiku ochorení, máme sesterskú kliniku v Banskej Bystrici, takže my sa vlastne rozrastáme. Takisto máme stále nové a nové metódy. Kým na začiatku sa robila jedna operačná metóda, hovorím teraz momentálne o laserových operáciách, momentálne ich vieme ponúknuť až 3. Dokonca aj ako jedný z mála na Slovensku najnovšiu metódu Relax Smile, ktorá dokonca v Rakúsku, čo je teda väčšia krajina, majú tento prístroj len v 2 nemocniciach. Takže u nás už je možné nájsť naozaj iné služby. Keď sa pozrieme na taký ten podnikateľský model, že vašimi klientmi a zákazníkmi sú pacienti a vy im poskytujete službu v podobe zdravotnej starostlivosti a tej bežnej, ako ste spomínali, ale aj konkrétnych operácií. Ako tento biznis model
teda nastaviť tak, aby bol efektívny, aby ste aj vy ako firma dostali to, čo potrebujete a vlastne za akým účelom aj fungujete a zároveň teda, aby tam aj ten dopyt a tá služba bola v takej nejakej rovnováhe. Ako to nastaviť? V prvom rade, ako hovoríte, potrebujeme dopyt. Dopyt na Slovensku je, stále sú veľmi dlhé čakacie doby u lekárov, takisto aj v nemocniciach, ale zároveň teda potrebujeme ponúknuť niečo viac tomu človeku, aby si vyhľadal priamo nás. Čo sa nás týka, tak samozrejme ponúkame skúsenosti, dobré technické vybavenie, skúsenosti personálu, ale takisto aj príjemné prostredie, aby sa človek u nás cítil príjemne, aby sa k nám vrátil. Ale samozrejme najdôležitejšie je to poskytnúť mu čo najkvalitnejšiu službu. A potom samozrejme prichádzajú jeho rodinní príslušníci, známi a ostatní ľudia, takže fungujeme samozrejme aj na tom dobrom mene. Na Slovensku, takisto ako všade inde na svete, vznikajú aj stále vyššie a vyššie nároky na vyšetrenie, operáciu, prístup a samozrejme musíme tomu nechať aj primeranú cenu. Nedá sa robiť všetko zadarmo, všetko na poistku, ale zároveň tie ceny nie sú prehnané. A toto je niečo, čo potrebujeme zladiť, aby dopyt bol a zároveň aj adekvátna ponuka. Keď hovoríte aj o tom dopyte a aj o ponuke, vieme si povedať aspoň stručne štatistiky, keď sa bavíme teda o tom orgáne ľudskom zložitom, ktorým je oko. Aké sú možno súčasné aktuálne zdravotné problémy najčastejšie, s ktorými sa stretávate a možno aká by mala byť prevencia? Vzhľadom k tomu, že tá diagnostika je na oveľa vyššej úrovni a takisto aj dostupnosť zdravotnej starostlivosti než v minulosti. Takže tie ťažkosti, ktoré ľudia mali kedysi, sú odhaľované oveľa skôr. Samozrejme stále v popredí zostáva šedý zákal, ale v dnešnej dobe skôr ľudia už nechcú nosiť okuliare, sú to dosť aj také kozmetické záležitosti, vyhľadávajú súkromné centrá, aby odstránili svoje dioptrie, aby vyzerali lepšie. A fenoménom tejto doby je suché oko. Keďže stále viac a viac pracujeme s zobrazovacími jednotkami, pohybujeme sa v klimatizovanom prostredí, veľké množstvo pacientov prichádza s tým, že ho režú oči, pália, stále horšie a horšie vidia. Čo sa týka nejakej takej tej prevencie, tak samozrejme, či už je to zdravá strava, pohyb, všetky tieto základné veci, ktoré nemusím hovoriť, ale treba chodiť na pravidelné vyšetrenia, treba sa o seba starať, či už sú to aj nositelia kontaktných šošoviek, alebo ľudia s inými zdravotnými problémami. Vy ste trošku načrtli pocit aj toho suchého oka možno, alebo niečo, čo sa človeku nezdá, lebo ak bežne fungujeme my v našej práci, tak si neuvedomíme, že aj my môžeme byť o chvíľočku vašimi pacientmi možno. Na čo si dať pozor, čo človeku možno nenapadne, že je to problém, ale môže to znamenať nejaký problém, napríklad aj pri práci v klimatizovaných priestoroch? Najlepšie bolo nepoužívať tú klimatizáciu, čo teda nie vždy ide, samozrejme. Nedá. Takisto, čo sa týka kontaktných šošoviek. Treba zvážiť aj to riziko a benefit, či naozaj nie je lepšie už to operačné riešenie, ako nosiť 20 rokov kontaktné šošovky, ktoré oko vysušujú. Začína prerastať vaskularizácia, teda cievy, ktoré si neželáme na rohovku. Treba samozrejme dodržiavať pitný režim, ako som už spomínala, stravu. Ja napríklad si v aute klímu vypínam, ja ju nepoužívam a takisto dávať si prestávky, keď pracujeme dlhodobo s počítačom, také trošku oddych pre oči. Čo vám môžem poradiť, tak je napríklad zahľadiť sa občas veľmi ďaleko do diaľky. To je taký najväčší oddych. To je inak aj príjemný relax. Áno. Alebo nejakú očnú gymnastiku možno. O tomto počúvam často, očná joga a gymnastika, ale ja som k tomu veľmi skeptická. Zatiaľ som nevidela nejaký výsledok. Veľakrát ľudia aj prídu a hovoria, že cvičia očami, že guľajú hore-dole, ale keď si to logicky človek ide vysvetliť, tak nejaký zmysel v tom nie je. Vráťme sa trošku viacej k biznisu. Keď si človek opäť číta trošku viacej informácií, tak sa dostane aj k informáciám druhu, že očné alebo laserové operácie sú miliardovým biznisom. Napríklad v Spojených štátoch aj FDA sa vyjadrila štatisticky, koľko ľudí ročne podstupuje operáciu oka laserovú a podľa dostupných štatistík len v Spojených štátoch ročne je to okolo 700,000 odoperovaných laserovou metodou určitou, ktorú si možno spomenieme. Opäť sú aj informácie o tom, do akej miery je to zavádzajúce, aj informácie, aj možné komplikácie. Aký je váš názor na to a možno aj ako poradiť potenciálnym pacientom, na čo si dať pozor? Ako som spomínala už v úvode, v dnešnej dobe tieto laserové očné operácie nie sú nejaké už len liečebné metódy. Samozrejme aj do očného lekárstva prišlo to, do ostatných odborov, či si zoberieme napríklad dermatológiu, kde sa venujú kráse, tak aj u nás sa venujeme refrakčným operáciám, lebo ľudia nechcú nosiť okuliare. Dôležitý je teda správny výber lekára a kliniky. Či už je to vybavenie kliniky, ktoré je v dnešnej dobe veľmi dobré. Treba si dať pozor aj na skúsenosti lekárov.
Ale veľmi dôležitý je aj výber správneho pacienta. Nie každý je vhodný. To ste pekne povedali. Nie každý bude spokojný s touto operáciou a nie každý teda vhodný adept. A zvážiť takisto benefit versus riziko danej operácie. Sú ľudia, pri ktorých to riziko je oveľa vyššie a je lepšie takého človeka aj neoperovať, než ľudia, pri ktorých ten zisk z tej operácie je veľmi zásadný. No a samozrejme potom už manažment daného pacienta, čo sa týka pooperačných kontrol, pretože vždy môže nastať nejaký problém aj po operácii. Je to v veľmi malých prípadoch, ale nastáva. A ako mi kedysi povedal jeden veľmi dobrý lekár, dobrého operátora a lekára nerobí dobrý počet operácií, ktoré zvládol, ale to, ako zvládol komplikácie. A keď niekto dokáže zvládnuť komplikácie tak, že pacient si to ani nevšimne alebo je spokojný, tak to je ten správny lekár, ktorého si treba nájsť. Čiže ako ste povedali, treba si vedieť z pohľadu pacienta vybrať dobre a správne, teda to konkrétne očnú kliniku napríklad, ale zase aj z tej vašej strany to bola zaujímavá informácia, ako si vybrať toho správneho pacienta. Áno, keď niekedy vidno, že my sme išli do príliš vysokého rizika, ktorý by nemusel byť dobrým benefitom pre pacienta, tak je lepšie si buď pacienta odsledovať a počkať, alebo teda daného pacienta neoperovať. A samozrejme sú určite skupiny pacientov, ktoré nebudú nikdy spokojné, keď urobíte pre nich čokoľvek. Tak je to asi vždy a všade. Presne tak. Ďakujem veľmi pekne za informácie, prajem, nech sa vám darí a nech máte teda veľa spokojných pacientov. Ďakujem. Všetko dobré. Dovidenia. Dovidenia. Mojím hosťom bola Petra Senejšiová, oftalmologička súkromnej očnej kliniky iClinic. Ešte pripomeniem, že sa na vás teším pri Biznise špeciál aj tento piatok v rovnakom čase, teda o 21:10. Nech sa vám darí, pekný večer z teátri a dovidenia.